dome nebolo predstavenie, ale silvestrovský program v roku 1889. Slávnostné otvorenie bolo 12. augusta 1890, kde pozývateľmi na tradičné augustové slávnosti už nebola len Živena, ale aj spoluúčastníci Národného domu. Po otvorení Národného domu Svetozár Urban Vajanský povedal: V celku bez chválkarstva môžeme povedať, domov vtiahol k nám i kus kultúrnej práce. A že je ona ešte len pred nami, nemení nič na veci, iniciatíva je raz tu. Umožnili sme to, čo zdalo sa byť nemožným po veľkých úderoch na náš život národný. V Národnom dome našli svoje miesto divadlo, bibliotéka, múzeum, ale i kasíno. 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 V rokoch 1890 až 1944 zabezpečoval kultúrnu a spoločenskú činnosť Národného domu, predovšetkým slovenský spevokol. Do práce slovenského spevokolu boli zapojení mnohí významní slovenskí kultúrni dejatelia. Našu pozornosť si zaslúžia Svetozár Urban Vajanský, Ďuro Čajda, Matúš Dula, Pavol Orsak Hviezdoslav, Jozef Škultéty, Pavol Mudroň, Jozef Piger Hronský, Julius Barč Ivan, Vít Hejný a mnohí iní. Z množstva hercov spomeňme aspoň najvýznamnejšie osobnosti, medzi ktoré určite patria Jozef Fábrik, Jozef Gašparík, Andrej Halaša, Andrej Sokolík, Mária Olga Horvátová, Berco Augustini či Naďa Hejna. Veľká prestavba Národného domu sa uskutočnila roku 1935, nakoľko Martinské javisko bolo zastaralé. Slovenský spevokol uviedol na javisku Národného domu niekoľko celoštátnych premiér. Napríklad roku 1943 hru Petra Zvona Tanec nad plačom a v tom istom roku hru Juliusa Barča Ivana Matka. A v nasledujúcom roku 22. januára 1944 mal premiéru Verharenov Filip II v réžii Andreja Bagara. Táto inscenácia i táto vstúpili do histórie slovenského divadelníctva. Vzniklo Slovenské komorné divadlo, druhá profesionálna divadelná scéna na Slovensku.